Ak by som si mala vybrať iba jeden recept, ktorý spravím na Veľkú noc, tak sú to určite tieto mrkvové cupcakey. Mrkva jednoducho k Veľkej noci patrí. A tento recept je fakt že ľahký, aj keď to vyzerá na prvý pohľad trošku zložité. Ja mám na veľkonočné vypekanie tohto nového pomocníka od Ety, takže som si nemusela ani mrkvu strúhať ručne, pretože to neznášam a väčšinou to dávam priateľovi robiť. Potom som si nastrúhanú mrkvu dala bokom a nechala som si vymiešať vajíčka s cukrom do takejto peny. Potom som pridala olej a mlieko, taktiež som to trošku premiešala a potom som už začala pridávať sypke surovín. Preusiala som si múku, pridala som korenia ako zázvor a škorica a taktiež kypriaci prášok. Mrkvu som dala fakt až pred koncom a už som to len párkrát premiešala, aby bola rovnomerne a začala som plniť košičky. Viem, že keď sa idú robiť cupcakey, mali by sme dávať menej cesta, aby to bolo také pekné zarovnané, ale keďže som teraz chcela spraviť také efekt hniezdočka, tak som ich dala do 3/4, aby mi pekne narastli. Za mňa to vyzerá oveľa lepšie, ako keby sú rovné. No a kým sa mi mafinky piekli, tak som si opäť zobrala môjho pomocníka a vymiešala som si krém. Na ten som použila iba 250 ml smotaný na šľahanie plus jedno mascarpone a vanilkový cukor podľa chuti. Po vychladnutí som si pridala už iba lyžicu krému, trochu som tam pridala nadrvených orieškov a ešte som pridala túto zlatú čokoládovú mrkvu, ktorú som nemohla nechať v obchode. A podľa mňa vyzerajú strašne zlato. Pre viac super receptov ma nezabudni sledovať.